No, čaute. Hlási sa vám opäť Jaro so svojimi novinkami. A bol som dneska v Kice. Zase. Nakúpil som zase. A však vám to vlastne ukážem rovno. Ne? Takto. Action! Hej, aj tam som bol. A čo tam je? To. Ľudia, toto je tak dobré. Aspoň dúfam. To sú tie kokosky. Strašne to ľúbim. Je to mekunké, hej. Neviem, čo to stálo, ale som na to strašne zvedavý. Nejaké čipsy nové. To nechám na potom. Doritos, paprika. Tam som si už rovno otvoril aj Doritos pizza salamová, tá je celkom dobrá. Toto uvidím. Čo tam mám? Také cukriky, peppermint. Nápoj, Arizona, vodný melón a juice cocktail. Je tam, vidím tam kiwi, vidím tam mango a vidím tam ananás. Tak toto bude určite šmakocinka. Z tohto spravíme potom aj ochutnávku. A ešte mám nejaké nápoje, takéto niečo. Čučorietka a marshmallow. Poď preč. Mystery. Čo viete? Normálne, že nevieš, čo vypiješ. Hej. Tých prichutí oni majú, týchto džusov, hej, to je so slankou, týchto džusov oni majú, že habakuk. Fakt tam majú možno, ja viem, 7, 8, 9 prichutí rôznych. No, ja som zobral tú, čo som ukazoval, hej, tú čučorietku a marshmallow. Na to som zvedavý. A chcem to mystery, lebo chcem vedieť, čo tam je. No, ale to příště. A ešte som kúpil, ľudia, prosím vás, preto mám aj tašku Action, lebo som to kúpil v Actione. Jak som spomínal v prvom videjku, že nemám mikrofón, nemám svetlo a tak ďalej, tak som tam objavil, že mikrofón, hej, na streamovanie a tak ďalej, že bude to možno trošku kvalitnejší ten zvuk. Lenže som sa okašľal. Tento mikrofón je totiž to určený iba na nahrávanie z počítača. A ja nahrávam cez mobil, takže je mi to na čo? Na dve veci. Nekúpim niekto? Ja mám lacno. Nikto? 15 €? Napíšte mi do komentu, hej. Ak niekto chce. Fungo nové, zabalené v krabici ešte s bočkom mám dokonca. 15 €. Nahrávanie iba cez počítač. Tak. Čo máme? Máme ešte čas, tak ja by som dal možno aj jednu ochutnávku. Čo by na to? Kere. Toto. Ochutnám toto. Máme ešte chvíľku času. Bude to rýchlovka. Slamka papierová. Tak. Nejaká požívatina. Na zdravičko. Ej, ľudia, to je zaká, je to dobré. Je to dobré. Čučorietka cítiť, marshmallow cítiť, normálne jaká zmrzlina v tekutom, teplom stave, ale je to fantastické. Nie je to vôbec drahé, nejakých 70 centov ináč. Tak som ešte strašne zvedavý na ten mystery. A tiež na toto. A to urobím potom. Dáme kombo. Obidve naraz, jo? Tak zatím. Pa, pa.